Komplexný prierez s segmentom stavebníctva až do soboty v Inchebe prinášajú veľtrhy Koneko a Ratio Energia. Spoločne sa tu predstavuje viac ako 160 vystavovateľov zo Slovenska aj zahraničia, ktorí prinášajú vo svojom portfóliu stavebné systémy, riešenia, komponenty, technológie pre hrubú stavbu aj pre interiér. To znamená, že každý, kto sa chystá rekonštruovať, stavať, tak je na týchto veľtrhoch pochopiteľne vítaný. Samozrejmosťou je aj bohatý odborný sprievodný program, v rámci ktorého môžu záujemcovia využiť poradenstvo od tých najpovolanejších, od najlepších odborníkov vo svojom segmente a rovnako od zástupcov najrôznejších cechov a združení môžu sa pýtať na otázky, ktoré súvisia s vlastníctvom domov a bytov, s obnovou domov, čo sa týka platnej legislatívy napríklad, použitia prírodných materiálov, ako sú hlina alebo slama pri stavbe alebo obnove domov či pamiatok a na rôzne ďalšie témy. Rada by som vyzdvihla aj veľtrh energetickej efektívnosti Ratio Energia, ktorý už ako samotný názov napovedá, je práve o úspore a racionalizácii využitia energie, ako bývať úsporne, ako ušetriť energie, ako stavať klimaticky zodpovedne. Tak to tu návštevníci všetko môžu nájsť. V ponuke vystavovateľov sú zastúpené rôzne technológie. Ak máte záujem o témy, ktoré súvisia so stavebníctvom, tak rozhodne navštívte veľtrhy Koneko a Ratio Energia, ktoré sa v Inchebe konajú až do soboty 23. marca.